Norinka sa ešte prezlieka. No kto to tu ide k mori? A kam ide? Za kým ide? Za kým ide? Za čajkami, že? A nás čaká asi 400 km. Plánovaný cieľ dneska je Stelplac, asi 30 km pred Grázom. Je ti zima? Dobre. Tak, máme za sebou prvú polhodinu. Strašne dobrý orný. Cestovať Norinček. Sinabelkirchen, Stelplac, 418 km dneska, 5,5 hodiny jazdy a tu dneska bývame za 25 € plus nejaké drobné za elektriku. Kde sú tu naši pasažieri? Tak, Norinka chce mliečko. Uvoľnil sa bicykel z nosiča, našťastie nespadol, takže všetko dobre dopadlo. Norinka, ty robíš inšpekciu Adory. Perfektne si zvládla tú cestu, úplne super zase. Trošku aj spinkala. Aby si nespadla, neboj. Dáš bankusík. Tak sme zablúdili, takže sme museli odpojiť karavan. Našťastie je tu novostavba zo 6 parkovacích miest. Takže Nori odpojil karavan. Teraz si ho takto natáča. Tak, teraz sme si na recepcii vzali mapku a my viac menej si ideme vybrať. Mama, hotovo. Mama, hotovo. Máme hotovo, máme strechu. Obrovský kameň. Tam je dáček.
No plakala si. A prečo? A ja som skoro plakal, jak zaznačila elektrika. Ale že ťa tie poistky v karavane nenapadli hneď. Koník. Ja tebo je koník. Alebo je čajka. Vaka. Obľadka. No, tu sú veľké čajky. Ešte dáme tie pôvodné, nie? Norinka, ty máš širokú nožičku, to je malé. Takto, do vodičky si. Tak, to je ono, wow. Tatičku. Tatule. Ako robí čajka? Oblíkopy. Čo to je? No krásny kameň, že? Veľký. Ten je veľký a veľký kameň. Šiši. A tam sú kameň. Norinka, náš posledný večer v kempu na Pagu. Zajtra už. Tam je mesiačík. Áno, vážne. Tam je pekíče. Tam je peký. Tak sme konečne na ceste. Prvá hodina za nami. Vyrazili sme až 11:35, pretože problémy sa nám nevyhli ani teraz. Mover nefungoval, respektíve fungoval iba chvíľku. Boli problémy s kolečkom. Baterka sa radšej na cestu odpojila, aby nejak nehrozil skrat a únik síry. A ideme k tunelu Svätý Rok. Tak sme opäť na Štelplacu, Sinabelkirchen. Unavení sme a máme toho celkom dosť. Letadlo. Tam je letadlo. Tu je letadlo. Od tebe tu je.
Dobro došli z Pagu.